Súsošie Nový život od akademického sochára Karola Dubravského bolo slávnostne odhalené 8. maja 1971 v parku Slovenského národného povstania oproti autobusovému nádražiu na Baníckej ulici, kde bolo umiestnené už od roku 1969. Park slúžil obyvateľom na oddych a pri významných výročiach sa tam konali pietné akty, slávnostné prejavy a kladenie vencov. Pamätník bol osadený na predĺženom podstavci s nápisom 1944 až 45. Po spoločenských zmenách po roku 1989 však význam pamätníka aj samotného parku postupne upadal. V roku 2021 bolo súsošie premiestnené do novo vybudovaného parku SMP pri základnej škole na ulici Jana Amosa Komenského. Tvoria ho 3 postavy, umiestnené na kratšom podstavci, na ktorom už nie je uvedené pôvodné datovanie. Zároveň sem boli presunuté pamätné tabule od budovy pošty venované pádlym hrdinom SMP a osloboditeľom zo sovietskej armády.